Výsledok posledného zápasu minulého ligového ročníka v Rimavskej Sobote, ktorý ukončil sen fanúšikov trnavského Spartaka o majstrovskom titule a pre Tauri znamenal definitívnu záchranu v súťaži, mal pre ďalší rozvoj futbalu na Gemery mimoriadny význam. Hráči akoby si uvedomili, že majú na to, aby v Mar Superlige hrali rovnocennú partiu s každým súperom. A hoci tréner Juraj Sikora, ktorý si svoju úlohu splnil po nezhodách s vedením klubu, odišiel, jeho nástupca Ladislav Jurkemik úspešne nadviazal na prácu svojho predchodcu a vyžmýkal z mužstva takmer maximum. Veď v tabuľke Mar Superligy patrí Taurisu výborná štvrtá priečka, hneď za Trnavou, prvým FC Košice a Interom. Až pod ním sú viacerí ostrieľaní ligisti, napríklad aj bratislavský Slovan. Chlapci sa dali dokopy, začali bojovať, ukázali profesionálny prístup. Mali sme dobré zápasy, mali sme aj zlé zápasy, si myslím, ale s tým prístupom a s tou bojovnosťou to štvrté miesto si myslím, že je veľká radosť u nás tam v Rimavskej Sobote, že tí ľudia sú predovšetkým stoja za nami, či už sponzori, funkcionári, ale aj fanúškovia. Takže si myslím, že tá spokojnosť by tam mala byť. Ako hodnotíte úroveň súťaže? Tak ja si myslím, že Slovenská liga sa zlepšila, predovšetkým sa zrýchlila, hrá sa s väčším tempom. Sú tam kvalitné mužstvá, ako Košice, Trnava, Inter, si myslím, že tí skutočne majú svoju kvalitu v sebe. Sú tam mužstvá, ktoré majú svoj priemer a sú tam mužstvá samozrejme, ktoré aj o záchranu hrajú, ale celkovo si musím povedať, že boli dobré zápasy, aj keď hrali tie mužstvá, ktoré sú na spodu, že ukázali, že vedia hrať futbal, že už začínajú trošku chápať, čo je ten profesionalizmus. Ktorí hráči z vášho mužstva vás výkonom na jeseň uspokojili a ktorí naopak sklamali? Tak uspokojili. Ja si myslím, že ja som tam prišiel a hráčov som nejak nepoznal, ale medzi tých hráčov, ktorí by som trošku tak vystrčil, si myslím, že patril Kakaš, zlepšil sa Pavič ako libero, ďalej Kaličiak, náš kapitán, ktorý teraz je zranený, v zálohe si svoje odviedol Ďurica, Džubara, Ciago a si myslím, že vpredu na veľmi dobrú úlohu alebo veľmi dobrú prácu urobili Všibil a Urblik.